5 hodín a 17 minút miestneho času. Hormuzský prieliv. Prvé varovanie nie je zvuk. Je to zmena pohybu. Na mostíku amerického torpédoborca sa povrchový kontakt, ktorý sa dovtedy pomaly vznášal po hladine, zrazu prudko otočí a zrýchli. Potom sa to isté stane s druhým, potom s tretím. 3 rýchlo sa pohybujúce stopy, všetky zo severu, všetky sa zužujú k úzkej lodnej ceste, ako by čakali na ten istý okamih. Vo vnútri bojového informačného centra sa radarový obraz zostří. 3 povrchové kontakty na kurze 0,3,1. Rýchlosť rastie. Torpédoborec je už hlboko v jednom z najtesnejších kúskov vody na Zemi, prechádza prielivom pri obchodnej lodnej premávke, rozmiestnenej pred ním aj za ním. Na pravoboku je voda otvorená, ale odkrytá. Na ľavoboku leží pobrežie nízke a hnedé v rannej hmle. Tu niet prebytočného priestoru, žiadna zbytočná vzdialenosť, žiadny čas na nesprávny odhad. Spočiatku sa 3 kontakty javia malé. Potom ich rýchlosť opäť skočí, teraz 28 uzlov. To upúta pozornosť každého. Na mostíku nikto nepanikarí, nikto nezvyšuje hlas. Kapitán pristúpi bližšie k taktickému opakovaču, 1 sekundu študuje geometriu zbližovania, potom vydá rozkaz rovnakým tónom, akým by opravoval kurz lode. Raz ich odvolajte. Zaznamenajte všetko, udržiavajte kurz. Rádioperátor vysiela na medzilodnom kanáli, neidentifikované plavidlá, tu je americká vojnová loď v medzinárodnom tranzite. Približujete sa nebezpečnou rýchlosťou, okamžite zmente kurz, žiadna odpoveď. Dole v bojovom informačnom centre sa atmosféra mení bez toho, aby to niekto nahlas povedal. Toto už nie je rutinné sledovanie, toto je riadenie hrozby. Sledovacím stopám sú pridelené čísla. Smery sa aktualizujú každých niekoľko sekúnd. Odhadovaný bod najbližšieho priblíženia sa rýchlo zmenšuje. Bod priblíženia pod 4 námorné míle. Tým elektronického boja začína zaznamenávať vyžarovanie. Spočiatku je to len šum z pobrežia, obchodná premávka, prístavný ruch. Ale potom jeden pobrežný radar znovu preletí cez torpédoborec. Tentoraz ostrejšie, zámernejšie. Nie tvrdé navádzanie, ešte nie, ale ani to už nie je náhodné. Na pravom krídle mostíka zdvíha strážca ďalekohľad. Vizuálny kontakt. 3 rýchle plavidlá. Nízka silueta. Na palube viditeľne ozbrojení príslušníci. Toto je prvé ľudské potvrdenie. Vychádzajúce slnko zachytáva bielu penu, roztrekujúcu sa z priídí prichádzajúcich člnov. Nie sú to rybárske lode, nie sú to zmetení civilieti. Ich trupy sú úzke, agresívne, stavané na rýchlosť, s temnými tvarmi namontovanými vpredu aj uprostred, ktoré sa veľmi podobajú na ťažké gulomety alebo raketové lišty. Aj zo vzdialenosti ich postoj hovorí to isté, čo ich rýchlosť. Nie sú tu, aby prešli. Dôstojník plavby nariadi prednej kamere priblížiť. Záber sa rozbehne na opakovacej obrazovke. 3 iránske rýchle útočné člny sa mierne klátia, aby zostali nepredvídateľné, no nie natoľko, aby skryli, kam smerujú. Priamo na torpédoborec. Správa sa vracia do bojového informačného centra. Potvrdené. Iránske rýchle plavidlá. Viacero ozbrojených príslušníkov. Predný 5-palcový kanón sa otočí o niekoľko stupňov od osy. Nie dosť, aby ohrozoval, ale dosť, aby bol viditeľný. Na inej palube sa systém blízkej ochrany zapne do pohotovosti. Jeho biela kupola je zatiaľ nehybná, čaká. Raketové posádky nebežia, nepotrebujú to. Na takejto lodi je bojová pripravenosť zabudovaná do ocele. Ďalšia rádiovásová výzva odíde, tentoraz pevnejšia. Iránske plavidlá, približujete sa k americkej vojnovej lodi na nebezpečnú vzdialenosť. Okamžite zmente kurz. Naďalej nič. Torpédoborec drží svoju líniu kanálom, jeho brázda je vzadu priama a kontrolovaná, a to je podstatné. Každý námorník na palube chápe prečo. Na mieste ako Hormuz, ten, kto prvý prekoná mieru, zvyčajne prehrá príbeh, aj keď vyhrá stretnutie. Potom jeden z iránskych člnov prelomí formáciu. Vystreľuje pred ostatné 2 a uhrnie sa k pravému príďu torpédoborca. Rýchlo. Príliš rýchlo na bežné prenasledovanie. Jeho brázda sa stane ostrým bielym nožom naprieč vodou. Na mostíku sa hlavy otočia k oknám. Na videoprenos vidno, že jeden muž pri prednom štíte sa jednou rukou oprie a druhú drží pri zbrani.
Bod priblíženia teraz 0,2. Toto číslo visí vo vzduchu. Ďalší pobrežný signál prebehne cez tabulu elektronického boja. Uši sústredený. Dôstojník elektronického boja sa nakloní nad konzolu a počúva signál v slúchadle, ako by od neho čakal, že prehovorí. Sme osvetľovaní z brehu. Prehľadávací režim môže byť užší. Nehovorí raketová batéria, nepotrebuje to. Hore na mostíku kapitán sleduje, ako predný iránsky čln hltá vzdialenosť. Druhý a tretí čln sa teraz rozširujú. Jeden zostáva vonku, druhý klže dozadu, ako by sa snažil vytvoriť uhol. Nie náhodný pohyb, nie sebavedomie. Koordinácia. Práve vtedy kapitán vydá ďalší rozkaz. Stav 3. Bojové posty naprieč celou loďou. Oceľové dvere sa otvárajú. Čižmy dupotajú po rebríkoch. Námorníci sa pohybujú rýchlo, nie uponáhľane. Tréning preberá kontrolu tam, kde začína adrenalín. Kormidlo drží. Motory odpovedajú čisto. Torpédoborec sa neodvracia. Vonku predný iránsky čln stále prichádza. Vzdialenosť opäť klesá. Pobrežný radar metie tvrdšie. A v prvom bledom svetle nad Hormuzom s 3 ozbrojenými člnmi, ktoré sa pribúžujú, a pobrežím, ktoré sa za nimi začína prebúdzať, ráno konečne prestáva pôsobiť ako tranzit a začína sa podobať pasci. 5 hodín a 21 minút miestneho času. Hormuzský prieliv. Predný iránsky rýchly čln nespomaľuje. Ženie sa priamo cez pravý prídi torpédoborca na tak tesnej vzdialenosti, že každý muž na mostíku vidí cez penu číslo trupu. Brázda vystreluje von v bielej explózii a tvrdo sa privalí pod predné rameno torpédoborca. Káva sa zachveje v držiaku konzoly, strážca sa chytí zábradlia. Nikto nehovorí to, čo si každý myslí. To bolo zámerné. Bod priblíženia 1/10, 2 námorné míle, hlási bojové informačné centrum, potom sa druhý iránsky čln rozšíri viac na pravoboku, zostúpi tesne dostatočne, aby vytvoril priestor. Tretí sa klže dozadu, prispôsobuje rýchlosť torpédoborca z nižšieho uhla, visí pri zádi, ako keby hľadal mŕtvy uhol, ktorý neexistuje. Za menej ako 30 sekúnd sa geometria zmení z agresívneho priblíženia na niečo tesnejšie. Čiastočné obkľúčenie na pravoboku. Na mostíku kapitán sleduje, ako sa vzorec usadzuje. Budujú uhly, hovorí taktický dôstojník po obvode. Odpoveď neprichádza hneď. Kapitán pozerá cez predné sklo, sleduje predný čln, ako poskakuje na vlnách, potom sa posunie k opakovaču, kde 3 brázdy teraz tvoria voľný háčik okolo pravého boku americkej lode. Dole v bojovom informačnom centre je obraz každou sekundou hustejší. Povrchové stopy, pobrežné signály, obchodná premávka ďalej na juhu. Žiadny priestor pre zmätok. Každý pohyb musí byť oddelený, označený, pochopený. Torpédoborcov radar drží povrchový obraz stabilný, zatiaľ čo elektrooptický záber sa priblíži tesnejšie k najbližšiemu iránskemu trupu. Posádka na palube, helmy, tmavé vesty, predný štít zbrane, rúrky vzadu, raketové lišty, možno nie. Na tejto vzdialenosti je možno dosť zlé. Medzilodný rádiokanál opäť praskne. Iránske rýchle plavidlá. Tu je americká vojnová loď. Vaše manévre sú nebezpečné. Okamžite zmente kurz. Nič. Potom prvýkrát odpovie hlas z vody. Mužský, plochý, angličtina s perským prízvukom. Americká vojnová loď. Vstupujete do iránskej bezpečnostnej zóny. Okamžite zmente kurz na juh. Odpoveď je ostrá, ale to, na čom záleží, nie sú slová. Je to načasovanie. Predný čln sa priblíži tesnejšie, keď vysielanie skončí. Akoby rádiový hovor bol len tam, aby kúpil ďalšie 3 sekundy priblíženia. Na pravom krídle torpédoborca strážca prehovorí, aniž by spustil ďalekohľad. Člen posádky na prednom člne stojí pri prednom streleckom mieste. To na pol sekundy zmrazí vzduch. Vo vnútri bojového informačného centra sa dôstojník elektronického boja vzpriami na stoličke. Pobrežný radar je silnejší. Krátky záblesk. Možné navádzacie vyžarovanie. Stále nie požiarne riadenie. Stále nie čisté. Kapitán raz kývne. Vypustite vrtuľník. Na palube zádi rozkaz zasiahne ako prepnutý spínač v oceli. Vrtuľník typu MH-60R Seahawk už bol v pohotovosti. Lopatky zložené. Posádka na blízku.
Teraz sa reťaze rýchlo odkloňujú, palubná posádka nastúpi, pokrčené šprinty, lopatky rotora sa rozvinú. Kňučanie turbíny stúpa z hučania na tvrdý kovový rev, ktorý reže ranný vzduch. Na mostíku sa nikto neotočí dozadu. Vedia, čo sa deje, len podľa zvuku. Predný iránsky čln znovu naberie rýchlosť, teraz bližšie vrhá penu dostatočne vysoko, aby sa leskla na slnku ako rozbité sklo. Vzdialenosť 1800 yardov. Torpédoborcov 5-palcový kanón sa ešte viac otočí doprava. Nie zamierený, nie pripravený na paľbu, len viditeľný, len jednoznačný. Systém blízkej ochrany sa plne preberie, posúva sa s pomalou mechanickou bdelosťou, ktorá hovorí, že loď prestala predstierať, že je to rutina. Potom Seahawk vzlietne, vírenie rotora sa prevalí cez palubu a vystreľuje nad vodu. Vrtuľník za niekoľko sekúnd skloní prídiu a odklzuje sa na ľavej strane, potom sa prudko otočí cez prídiu torpédoborca, pretínajúc zľava doprava do zorného poľa iránskeho člna. Jeho sivé telo bliká v rannej hmle nízko nad morom, rýchlo sa blíži s istotou niečoho, čo je stvorené na ovládanie malých člnov. Vo vnútri vrtuľníka operátor snímača zamieri systém MX-20 na predný čln. Posádka pilotnej kabíny zostáva ticho, pilot ho drží nízko, agresívne, kontrolovane, nie prelet na ukážku. Zámerné vniknutie do priestoru, ktorý sa Irán pokúšal ovládnuť. Späť na mostíku sa taktický obraz znovu zmení. Vzdušný prostriedok na mieste, Seahawk sa vystreľuje pred najbližší iránsky čln a drží sa tam mierne s bokom, čo núti každého muža na tom člne, aby sa pozrel hore. Zelený laserový ukazovateľ preblikne cez okná mostíka vedúceho člna. Neletálny, nemožné ho prehliadnuť. Správa cez hlasitý reproduktor príde o sekundu neskôr. Iránske plavidlo, okamžite zmente kurz. Nebezpečne sa pohybujete v blízkosti americkej vojnovej lode. Opakované po anglicky, potom znovu v stručnej operačnej perskej fráze zo zásoby posádky. Predný čln sa mierne zakolíše, keď zasiahne vírenie rotora vrtuľníka. Po prvýkrát celé ráno sa jeho príďo odkloní o niekoľko stupňov od línie torpédoborca. Nie veľa, ale dosť. A zatiaľ, čo oči na mostíku ostávajú upretené na člny, skutočná zmena sa odohráva vo vnútri bojového informačného centra. Dôstojník elektronického boja stuhne na stoličke. Nový signál, ten istý pobrežný sektor. Počúva, sleduje, znovu skontroluje, potom to povie pomaly a veľmi zreteľne. Predný čln teraz vyžaruje. Krátkodosahové prehľadávanie povrchu. Počkajte, nie. Správanie pri sledovaní. Sleduje vrtuľník, nikto chvíľu neprehovorí. To je chyba. Obťažovanie je jedna vec. Nebezpečné manévre sú iná vec. Ale sledovanie amerického námorného vrtuľníka na blízku vzdialenosť počas živého konfrontačného scenára je niečo iné. To prekračuje hranicu medzi divadlom a cielením. Na mostíku kapitán nezvyšuje hlas. Vrstevnatá obrana, požiadajte o oprávnenie na varovný výstrel, udržte vrtuľník na ňom. Seahawk bankuje tesnejšie, kamera zamknutá, laser stabilný, každá sekunda označená časovým razítkom a zaznamenaná. Dole rakety zostávajú ticho, kanóny zostávajú ticho. Loď stále drží kurz, ale Hormuzský prieliv sa teraz cíti menší, pretože toto už nie sú len 3 iránske člny, ktoré sa snažia vyvolať torpédoborec. Teraz jeden z nich začína opätovne zamieriť. 5 hodín a 24 minút miestneho času. Hormuzský prieliv. Torpédoborec sa už nepozerá na 3 člny. Teraz sa pozerá na systém. Vo vnútri bojového informačného centra povrchové stopy zostávajú na displeji pevné. Ale širší obraz sa konečne zaostruje. 3 iránske rýchle plavidlá na pravoboku, jeden väčší kontakt, ktorý sa drží ďalej na severe, za bezprostrednou tlakovou líniou, udržuje odmranú rýchlosť, ktorá takticky nedáva žiaden zmysel, iba ak je tam nasledovanie, predávanie signálov alebo velenie. A za tým všetkým, na pobreží, ten istý radarový sektor stále pulzuje s disciplinovanou pravidelnosťou. Už nie náhodne, už nie ako pozadie, toto nie je amatérske obťažovanie, toto je koordinovaný tlak. Seahawk zostáva nízko nad vodou, s bokom od predného iránskeho člna, príďo mierne sklonená, kamera upretá. Každých niekoľko sekúnd sa vrtuľník zakymáca v turbulencii vírenia rotora od vln a vlastnej brázdy člna.
Vo vnútri pilotnej kabíny pilot drží ruky stabilne. Operátor snímača sa neodvracia od obrazovky. Laserový ukazovateľ zostáva neletálny, viditeľný, pevný. Jasná zelená pripomienka na oknách iránskeho mostíka, že každý pohyb je teraz pod objektívom. Pod tlakom predný čln drží prídiu hore, ale už sa neženie tak tvrdo. Jeho brázda sa skracuje. Druhý čln sa znovu rozširuje, teraz neistý. Zatiaľ čo tretí naďalej číha vzadu, stále sa snaží zachovať uhol. Potom sa prihlásia prvé americké stíhačky. Hlásenie prejde cez obvod, čisté a úsečné, takmer príliš pokojné na daný moment. Fast Eagle na mieste. Na mostíku torpédoborca nikto nejaví. Nikto sa ani neohliada nahor, no účinok je okamžitý. V bojovom systéme sa objavia dve priateľské vzdušné stopy z juhu, pohybujúce sa rýchlo, klesajúce do oblasti s dostatočnou rýchlosťou, aby bolo jasné, že nevzlietli len tak pre ukážku. Či prišli z paluby lietadlovej lode ďalej vonku, alebo z vopred naplánovaného hliadkovacieho kruhu, to námorníkom na lodi nezáleží. Čo záleží, je to, že sú tu teraz. A teraz sa rovnováha mení. Taktický dôstojník aktualizuje kapitána, dve stíhačky nad hlavami za menej ako minútu. Vrtuľník zostáva vo vizuálnom kontakte, povrchové kontakty stále aktívne. Pobrežný signál stále prerušovane sleduje. Kapitán vydá rozkaz bez váhania. Aktivovať sledovanie systémom blízkej ochrany. Rakety držte studené. Nikto nestrieľa, pokiaľ nemáme nepriateľský čin alebo potvrdený štart. Táto hranica je dôležitá. Loď sa tvrdšie posúva do obrany, ale stále nie je loďou, ktorá eskaluje ako prvá. V bojovom informačnom centre zbrojná posádka potvrdí. Systém blízkej ochrany prejde z pripravenosti na zámer. Servomotory zahučia. Sledovacia logika sa sprísni. 5-palcový kanón zostáva natočený na pravoboku, tichý, ale plne odhodlaný. Teraz elektronický boj začína posielať možnosti protiopatrení do taktickej slučky. Nič nevypustené, nič agresívne rušené, ešte nie. Ale torpédoborec už len nepozoruje stretnutie. Formuje ho. Vonku prvá stíhačka preletí ponad, nie nízko dosť na to, aby provokovala, ale nízko dosť, aby bola pochopená. Tmavá silueta prestrihne bledé rané nebo a nakloní sa v širokom oblúku nad prielivom, potom sa v čistom oblúku vráti späť, čím americká letecká sila bude priamo nad skupinou iránskych člnov. Druhá nasleduje s bokom. Udržuje dostatok vzdialenosti na pokrytie celého priestoru. Z paluby predného iránskeho člna je správa jednoduchá. Už nie ste len obklúčený torpédoborcom, stojíte pod vrstevnatou odpoveďou. Posádka Seahawku to vidí skôr ako mostík. Druhý iránsky čln sa odklonia, najprv príde len o niekoľko stupňov, potom trochu viac. Jeho posádka sa začne pozerať nahor namiesto dopredu. Jeden muž pri streleckom mieste zdvihne ruku, buď ukazuje na stíhačky, alebo dáva signál mostíku. Tretí čln spomalí o pol uzla, potom o ďalší. Malé zmeny, ale v konfrontáciách na úzkej vode malé pohyby hovoria hlasno. Iba predný čln stále tlačí. Nie tak tvrdo ako predtým, ale dosť. Späť vo vnútri bojového informačného centra sa ozve ďalší hlas. Nový vzdušný obraz, negatívne. Žiadne iránske lietadlá vo vzduchu. Väčší povrchový kontakt zostáva na severe. Pobrežný radar stále aktívny. Odporúča sa udržiavať tlak. Kapitán torpédoborca sa pol sekundy dlhšie ako predtým zamyslí nad zobrazenou situáciou. Nesleduje už len čln. Sleduje reťazec za ním. Predný čln, vonkajší čln, väčšie plavidlo, radar na brehu, načasovanie rádiovolaní, spôsob, akým sa správanie pri sledovaní objavilo až po vstupe vrtuľníka do priestoru. Toto je teraz obraz. Vrstva proti vrstve. A potom pobrežná línia opäť zmení rovnicu. Dôstojník elektronického boja sa otočí na stoličke, jedna ruka stále na konzole. Signálny impuls, ten istý pobrežný sektor, užší lúč, mohlo by ísť o zavádzanie, mohlo by ísť o prípravu sledovania v kvalite riadenia streľby. Nikto to nepotrebuje prekladať. Mostík sa stíchne, nie hlasnejší. Takto znie skutočné nebezpečenstvo na vojnovej lodi, menej zbytočných slov, menej pohybu, viac pozornosti. Stíhačky prejdú ďalší okruh. Neponárajú sa, nevyhrážajú, len preberajú vzdušný priestor nad stretnutím.
Seahawk mierne rozšíri svoju obežnú dráhu, aby zachoval priestor, no zostane zamknutý na prednom člne. Torpédoborec drží kurz cez Hormuz, brázda priama, príďo stabilná, ukazuje každej kamere, každému radaru, každému strážnikovi na oboch stranách to isté. Americká loď sa neodvracia. Na iránskej strane sa prvé znaky neistoty šíria, no situácia sa neutišuje. Nie ešte, pretože teraz je pobrežie zaangažované spôsobom, akým to nebolo pred 3 minútami. Teraz radar na brehu pôsobí ako súčasť boja oby. A v Hormuzskom prielive, ako náhle sa pobrežná línia zapojí, každá nasledujúca sekunda je nebezpečnejšia ako tá predošlá. 5 hodín a 27 minút miestneho času. Hormuzský prieliv. Hranica sa takmer prelomí na vode. Stane sa tak rýchlo, že nikto na mostíku si nie je spočiatku úplne istý, čo videl. Predný iránsky rýchly čln sa vystreľuje pozdĺž pravého boku torpédoborca, príďo búchajúca vlastnou hmotnosťou. Potom niečo blikne pri prednom streleckom mieste. Ostrý záblesk, stopa nízko nad vodou, o sekundu neskôr vybuchne biela pena pri pravom boku torpédoborca dostatočne blízko, aby sa hmla rozprskla cez spodné okná mostíka. Nie priamy zásah, nie mínunutie, ktoré by bol ktokoľvek ochotný ignorovať. Vo vnútri bojového informačného centra prehovoria naraz 3 hlasy. Špliech na pravom boku. Možná varovná raketa. Žiadny potvrdený raketový štart. Kapitán sa nepýta, ktoré z toho to je. Na tejto vzdialenosti, s rozziareným pobrežím a ozbrojenými člnmi, ktoré sa tlačia na loď, rozdiel medzi varovným výstrelom a nehodou pri spúšti nemá operačný zmysel. Tak či tak ide o nepriateľský čin. Prejsť do plného bojového postoja, hovorí: zbrane napevno, čakáme na oprávnenie. Torpédoborec odpovedá okamžite. Systém blízkej ochrany sa prudko otočí na pravoboku a zamkne sa do aktívneho sledovania. 5-palcový kanón dokončí otáčanie a ustáli sa priamo na sektore predného člna. Raketové posádky čakajú dole, jeden rozkaz od toho, aby zmenili celú geometriu rána na oheň a trosky. Na mostíku dôstojník plavby drží loď stabilne aj teraz, aj po špliechu. Obzvlášť teraz, pretože ak sa torpédoborec ostro otočí v kanáli, obchodná premávka za ním sa zhustí, uhly sa zrútia a celý tranzit sa zmení na chaos. Vonku sa Seahawk okamžite odlomí zo svojej nízke obežnej dráhy. Pilot vytiahne vrtuľník širšie a vyššie, aby ho dostal z dosahu ručných zbraní, pričom predný iránsky čln stále drží v zornom poli. Vo vnútri kabíny operátor snímača priblíži prednú palubu člna a hľadá dym, záblesk rúrky, čokoľvek, čo potvrdí, čo práve opustilo ten trup. Žiadny potvrdený raketový štart, hlási. Možná nenavádzaná raketa alebo varovný výstrel. Viacero príslušníkov naďalej na palube. Stíhačky nad hlavami reagujú okamžite. Fast Eagle berie nepriateľský špliech, klesá nižšie. Jedno z lietadiel zníži výšku v plynulom kontrolovanom zostupe, nie na útok, ale na obsadenie vzdušného priestoru natoľko úplne, aby každé oko na každej iránskej palube bolo pritiahnuté nahor. Druhé ostáva vyššie, s bokom, kryje celý priestor. Žiadne vypustenie zbraní, žiadne radarové zamknutie, oznámené na otvorených frekvenciách, len rýchlosť, poloha a nepopierateľná prítomnosť. Na vode sa formácia konečne začne lámať. Druhý iránsky čln, ten, ktorý sa skôr rozšíril, sa odlomí ako prvý. Jeho prídio sa odkloní z línie, brázda sa splošti, keď pilot uberá rýchlosť. Tretí čln váha vzadu, chytený medzi zotrvaním v obkľúčení a odchodom skôr, než Američania rozhodnú, že špliech bol dosť. Iba predný čln zostáva nebezpečne odhodlaný, stále blízko, stále prudký vo svojich pohyboch, no už nie v kontrole scény, ktorú začal. Potom pobrežná línia opäť zasiahne okruh. Hlas dôstojníka elektronického boja je teraz ostrejší. Pobrežný signál je silnejší. Krátky záblesk, možný navádzací radar, stále žiadny potvrdený štart. Slová ťažko dopadnú do bojového informačného centra. Torpédoborec teraz súčasne rieši 2 vrstvy hrozby. Ozbrojené rýchle plavidlá v dosahu zraku a pobrežný systém, ktorý možno dodáva navádzacie dáta z vnútrozemia. Takto sa obťažovanie malými člnmi mení na skutočnú konfrontáciu. Nie jedným čistým raketovým tónom, ale vrstvami neistoty. Voda, radar, načasovanie, zlé rozhodnutia.
Kapitán urobí ďalší krok. Požiadajte o oprávnenie na voľnú paľbu, ak pobrežné zaistenie pokračuje. Varovné výstrely sú na stole. Každý snímač nechajte nahrávať. Nikto si nemýli, čo to znamená. Toto je teraz sekundy od dotyku alebo sekundy od odpovede. Na prednom iránskom člne je účinok konečne viditeľný. Cez optiku torpédoborca sa člen posádky pri prednom streleckom mieste skrčí nízko. Ďalší muž sa otočí k mostíku a zúrivé gestikuluje oboma rukami. Prídio člna sa otočí doľava, potom späť. Na jeden nebezpečný okamih to vyzerá, ako by pilot nemohol rozhodnúť, či sa preraziť cez alebo odkloniť. Seahawk krúži širšie, kamera stále upretá. Nižšia stíhačka prestrihne vrch konfrontačného priestoru dostatočne rýchlo na to, aby striasla penu s hrebeňou vln. Nestrelí, nepotrebuje to. Prelet je čepel ťahaná cez ráno. A zrazu predný iránsky čln stratí odvahu, jeho prídio sa prudko otočí doprava. Brázda, ktorá sa hnala priamo a úzko k torpédoborcu, sa ohne do bieleho polmesiaca od lode. Tretí čln nasleduje takmer okamžite, otáča sa von a dozadu. Druhý, ktorý sa už vzdialoval, sa plne odhodlá a otvára vzdialenosť. Obkľúčenie je preč, no nebezpečenstvo nie. Pobrežný radar stále pulzuje z brehu. Väčší iránsky kontakt severne od scény zostáva na mieste, sleduje, drží, možno predáva signály, možno čaká, či Američania teraz zastrelia do ustupujúcich člnov a odovzdajú Teheránu obraz, o ktorý prišiel. Nestanú sa tak. Torpédoborec drží svoju líniu. V tom je disciplína toho všetkého. Kanóny natočené, obrany horúce, stíhačky nad hlavami, vrtuľník s bokom, posádka pripravená odpovedať presilou. A napriek tomu loď odmietne byť prvou, ktorá stratí kontrolu. Na mostíku nikto neoddychuje. Nie po špliechu. Nie s pobrežím, ktoré je stále bdelé za člnmi. Kapitán sleduje, ako predný čln rozširuje medzeru a povie len jednu vetu. Tlačili až na hranu. Myšlienku nedokončí. Nepotrebuje to. Každý na mostíku, v bojovom informačnom centre, v Seahawku a nad hlavami v stíhačkách už vie, čo čakalo na druhej strane tej hrany. A na jednu dlhú sekundu nad Hormuzským prielivom to videl aj Irán. 5 hodín a 34 minút miestneho času. Hormuzský prieliv. Iránske člny teraz otvárajú vzdialenosť. Spočiatku nie rýchlo, nie v čistom zrejmom ústupe. Predný čln, ten istý, ktorý sa rútil najtesnejšie a prišiel najbližšie, drží prídiu len dostatočne naklonenú, aby zachoval tvár. Druhý čln sa už posunul do bezpečnejšej vody. Tretí, ktorý číhal vzadu a snažil sa udržať obkľúčenie, sa konečne vzdá uhla a odklzne od zádi torpédoborca. Na hladine to vyzerá kontrolovane, dokonca profesionálne, ale geometria hovorí niečo iné. Pasca je preč. Vo vnútri bojového informačného centra sa povrchový obraz po stupňoch rozrastie. Bod najbližšieho priblíženia začne stúpať na miesto klesania. 1/10 8, 2/10 4, 3.1, malé čísla na obrazovke. Ale takého ráno sa cítia ako kyslík vracajúci sa do miestnosti. Nikto to nepovie nahlas. Kapitán zostáva na mostíku, oči dopredu, jeden pohľad na opakovač, jeden pohľad cez sklo, potom späť na líniu obzoru, kde sa prieliv zužuje do tepla a hmly. Torpédoborec nezmenil kurz, nezredukoval rýchlosť, nevzdal sa ani jardu vody. To je podstatné. Nad loďou stíhačky zostávajú na svojej obežnej dráhe, jedna vysoko, jedna nižšie, obe drží priestor s tichom autoritou. Seahawk zostáva s bokom a širšie. Už netlačí na predný čln, ale stále sleduje, stále nahráva, stále dostatočne blízko, aby každému námorníkovi na tých iránskych trupoch pripomenul, že nič, čo sa stalo toto ráno, nepatrí iba pamäti. Všetko je zaznamenané. Povrchové kontakty zväčšujú vzdialenosť, hlási bojové informačné centrum. Taktický dôstojník odpovedá bez emócií. Pokračujte v sledovaní. Dôstojník elektronického boja stále počúva pobrežie. Pobrežný signál, ktorý sa počas konfrontácie zostril a pulzoval, začína strácať intenzitu. Nie naraz. Záblesk, prestávka, ďalší slabší záblesk, potom dlhšie medzery medzi nimi. Vidíme zníženú silu z pobrežného sektora, hovorí. Stále aktívny, menej agresívny. Opäť nikto to nečíta príliš veľa. V Hormuzskom prielive, keď radar stíchne, neznamená to mier.
znamená to len, že jedna fáza sa končí. Na zádi paluba zostávajú posádky v pohotovosti. Nikto ešte nestojí dole. Upevňovacie tímy čakajú pri svojich stanovištiach. Zbrojné posádky zostávajú na blízku, vo vzduchu vonia palivo a horúci kov pod stálym rytmom torpédoborca pohybujúceho sa kanálom. Ďalej dole raketové posádky zostávajú v bojovej pozícii. 5-palcový kanón zostáva natočený na pravoboku. Systém blízkej ochrany zostáva živý a bdelý. Sleduje bez výstrelu ako zviera stále bdiace po tom, čo hrozba začala ustupovať. Takto sa skutočná vojnová loď ustaľuje po hrane. Nie tým, že sa uvoľní, ale tým, že odmietne predpokladať, že nebezpečenstvo je skončené len preto, že sa vzdialuje. Predný iránsky čln sa otočí o ďalšie stupne. Teraz je ústup nepopierateľný. Cez optiku záznamu príslušníci posádky, ktorí stáli pri prednom streleckom mieste, už nepostávajú čelom k torpédoborcu. Jeden sedí. Ďalší je otočený, hovorí do rádia. Pohyb je teraz menší, menej sebavedomý, menej odhodlaný. Druhý a tretí čln sú už dostatočne ďaleko od seba, že ich nik nemôže zameniť za koordinovaný útočný vzorec. Nech bol plán akokoľvek, je skončený. No Američania toho videli dosť. To môže byť tá najdôležitejšia časť rána. Irán loď nepoškodil, nevytlačil torpédoborec z trasy, nenútil ho otočiť sa, nevylákal panicáre odozvu. Namiesto toho za menej ako 20 minút odhalil svoje načasovanie, koordináciu malých člnov, komunikačný rytmus, radarové správanie z pobrežia a bod, v ktorom tlak prešiel do skutočného cieliaceho správania. Každý záblesk, každý záber, každý nebezpečný pohyb bol zaznamenaný. Označený časovým razítkom, krížovo overený a uložený. Toto je druh chyby, ktorá trvá dlhšie ako dym na vode. Kapitán konečne vydá rozkaz na postupné oslabenie jednej vrstvy pohotovosti. Udržiavajte sledovanie, postupne znižujte. Udržte vzdušnú prítomnosť nad hlavami. Nie je to dramatický rozkaz, nie je určený na to, aby bol. Na takejto lodi sa prežitie neslávi. Očakáva sa, disciplína je podstata. Vo vnútri bojového informačného centra hlásenia pokračujú pomalším rytmom, no nezastavia sa. Väčší iránsky kontakt, ktorý sa zdržiaval severne od scény, zostáva na obrazovke. Ďalej stále sleduje. Stíhačky nad hlavami pokračujú v odmeranom krúžení. Seahawk sa začne vracať k torpédoborcu, nie preto, že situácia je zabudnutá, ale preto, že správa bola doručená a dôkazy boli zozbierané. Späť na mostíku ranné svetlo je teraz plno hore. Obchodné lode stále prechádzajú prielivom. Torpédoborec stále tlačí dopredu. Rovnaký kurz, rovnaký tranzit, rovnaká misia. To môže byť napokon najjasnejšia odpoveď. Žiadne tlačové vyhlásenie, žiadny prejav, žiadny varovný výstrel, žiadna dramatická gesta. Irán stlačil. Americká strana okamžite zareagovala. Nie panikou, nie hlukom. Vrstvami, kontrolou, dostatočnou viditeľnou silou na zastavenie stretnutia bez straty jeho riadenia. Člny stále odpadávajú za pravým bokom zádi. Pobrežný radar slabne do pozadia. Hormuzský prieliv sa pred prídím trochu otvorí, ale nikto na palube si nemýli pokoj s bezpečnosťou, pretože miesta ako toto neodpúšťajú zlé rozhodnutia dlho. Jeden záblesk z predného streleckého miesta, jeden výbuch peny pri boku lode, jeden záber radaru z pobrežia, ktorý sa trochu priveľa zostrí, to je všetko, čo treba. A toto ráno Irán prišiel priamo k tej hranici, pozrel sa cez ňu a ustúpil práve na čas. Torpédoborec nikdy neustúpil.